za ostatné roky naše mesto malo vypracovanú a bolo zapojené do takého, dalo by sa povedať, projektu rozvoja mládeže, činnosti s deťmi a mládeže, a bolo to teda na určité obdobie a končilo to v rokom 2013. Viem, že v máji ste mali už teda nejaké prvé sedenie alebo schôdzu ohľadom tohoto rozvojového strategického dokumentu, ale prečo vôbec mesto má záujem, pretože toto nie je povinné, nie všetci, všetky mesta sa zapoja do takéhoto projektu, prečo vy, teda ako mesto Žarnovica, chcete mať nejaký takýto rozvojový dokument, čo sa týka práce s mládežou a deťmi? No, v Žarnovici takmer 35%, presne 34,8% obyvateľov sú deti a mladí ľudia do 30 rokov. Hej, z tohto pohľadu je to dosť veľká vrstva alebo dosť veľká skupina obyvateľov, ktorú by naozaj nebolo treba zanedbať a bolo by treba sa jej venovať už len z toho dôvodu, že vlastne mládež je naša budúcnosť. Hej, ak zanedbáme niečo v tom mladom veku, alebo nedáme im priestor, alebo ja neviem, nevytvoríme im podmienky, aby sa realizovali v tomto meste, tak môžeme to niekedy aj oľutovať. Sa nám to vráti ako staršie generácie. Pravdepodobne, teraz myslím, alebo s pravdepodobnosťou rovnou istote iste. Že áno. Teraz inou formou inokedy vráti. Povesné tri groše, hej, že z rozprávky. Dobre, najprv vráťme sa k tej bývalej koncepcii, teda ktorá skončila v roku 2013. Čo tam vtedy bolo zadefinované, čo tam vtedy si mesto ako také vyhradilo, že čo bude robiť a ako ste to naplnili? Je to dosť rozsiahlý dokument, aspoň ten minulý bol. Obsahoval okrem nejakého zámeru a nejakých takých vízií pre budúcnosť, obsahoval konkrétne strategické ciele. Tých cieľov bolo 13 a napríklad jeden z cieľov bola dobre fungujúca spolupráca medzi rodinou a školou. Hej, alebo formálne vzdelávanie umožňujúce dosiahnuť vzdelanie pre mládež. Alebo, ja neviem, informovaná a právne uvedomelá mládež v oblasti získavania informácií. Uh-huh. No, ja keď aktívna počujem mládež, zapájúca sa do politického a spoločenského diania. Uh-huh. Ja keď počujem takéto názvy, tak mi to stále vyvoláva taký dojem takého formalizmu. Nie je toto, nebolo toto celý čas len na papieri, ako sa zvýšila nejaká komunikatívnosť s rodinou a školou, alebo ako sa zvýšilo, alebo ako sa viac zapájajú, lebo už sa to skončilo v roku 2013, mládež do nejakého politického diania. Vyhodnocovali ste to vôbec? No, minimálne máme dva veľké úspechy. A to je to, že už konečne funguje mládežnícky parlament, hej, lebo vieme, že viackrát vznikal, zanikal, raz mali predsedu, nemali predsedu a tak ďalej, takže v tom im všemožne pomáhame, aby mládež bola organizovaná, aby nejaké to miesto si tu v tej Žarnovici vybudovali. A čo považujem za druhý dosť veľký úspech je to, že sme umožnili mamičkám mladým, ktorí by mohli sa považovať za nejakú vrstvu vyčlenenú zo spoločnosti, keďže vlastne neboli zapojené do spoločenského diania, že sa teda zaktivizovali a založili si rodičovské, rodinné centrum Tekvička. Mhm. Čiže v podstate, aj keď je to teda dobrovoľne, celý ten dokument, celá táto aktivita, keď to tak nazveme, tak nešli ste presne teda po bodoch, že by ste si mohli odfajkať, že áno, tak toto máme splnené, toto sa. Vám stačilo v podstate v globáli aspoň z časti zapojiť túto vekovú kategóriu do takéhoto verejného života, alebo teda nejakých združení klubov, áno? Na plnení dokumentu alebo tej stratégie mesta sa nepodieľa len mesto alebo mestský úrad, hej? Ale podieľajú sa aj základná škola, jedna, druhá, centrum voľného času, naše oddelenie kultúry, mládeže a športu, stredná odborná škola, ktorá tu na území mesta pôsobí, všetky občianske združenia, ktoré vlastne majú, poviem, v popise svojej práce vlastne buď deti, mládež alebo rodiny. Takže každý vlastne má v tej strategii nejaké svoje miesto, nejakú svoju úlohu. Uh-huh. Teda podobne je to aj teraz. Aj čiastkovo teda práve tieto organizácie plnili, že to možno není tak hmatateľne na vonok vidno, ten nejaký posun, ale v nejakých maličkých krôčikoch, keď sa to spojí, tieto všetky inštitúcie, tak by tam mohlo byť. Ano?
každý, ako by som povedala, čo má vo svojej kompetencii. Takže vlastne každý niečo robil, ale v globále sme všetci ťahali za jeden koniec a kdesi sme chceli tie podmienky vytvorené tuto pre mladých ľudí nejako zlepšovať. Hej. A ďalšia vec, ktorú nemôžem opomenúť, sú vlastne nájomné byty. Hej? Mm-hmm. Že mesto sa snaží udržať tých mladých ľudí tu aj kvôli aj tým, že stavia tie nájomné byty. Že sa tu vytvárajú pracovné príležitosti. Možno nie v takom množstve, ako by si možno sme si všetci predstavovali, ale sú. Mm-hmm. Takže myslíte si ako mesto, že keby nebola takýto dokument, tak takáto koncepcia, že by to takto nebolo napredovalo, čo sa týka stále o tejto mládeži? Možno by to napredovalo, hej, ale nie je dôležitá len cesta, ale aj kam vedie. Mhm. Čiže vy to beriete tak, že no, samozrejme celé aj tieto moje otázky sú len filozofické, že keby to nebolo, tak by to bolo, ale každopádne pravdepodobne beriete to tak, že sa vám osvedčilo, že čiastkovo ste kopec vecí sa vám podarilo tak, že ste sa rozhodli, že idete v takomto dokumente a v takomto projekte pokračovať aj na ďalšie roky, teda 2014 až... Bude to dokument platný na roky 2014 až 2020 a považujem za veľmi dôležitý, lebo aj v tejto oblasti musíme vedieť, čo chceme dosiahnuť. Mm-hmm. Hej, čiže vlastne, ak budeme vedieť, čo chcete, alebo kam ideme, tak sa tam pravdepodobne aj dostaneme. Takže vlastne ste vypracovali, bolo teda to, čo som povedal, v máji to stretnutie už prvé. Už je na svete ďalší teda takýto rozvojový dokument? No. Aby sme mohli vlastne nejakú tú koncepciu práce s deťmi a mládežou začať robiť, potrebovali sme z niečoho vychádzať. Tak jednak sa vychádzalo z tej starej koncepcie, hej, z toho, aké boli úspechy, či sa nám podarilo všetko dosiahnuť, čo sa nám podarilo, čo nepodarilo, tak poviem. Ďalej vychádzame, ďalším východiskom je stratégia Slovenskej republiky pre mládež na tieto roky 2014 a 2020, ktorá v máji ešte ani nebola schválená. Vychádzame z návrhu tejto stratégie, ktorý predpokladáme, že už sa nejako meniť nebude, ale je pre nás tiež veľmi dôležitý, lebo aj naša práca musí byť v súlade s nejakým národným strategickým zámerom. Hej? No a vychádzame tiež z koncepcie rozvoja vzdelávania športu a mládeže v Banskobystrickom samosprávnom kraji. No a z vlastných skúseností. V týme sú zástupcovia základných škôl, centra voľného času, nášho oddelenia, zástupca športového klubu, zástupca Lavry, mládežnícky parlament, materská škola. Čiže všetky takéto organizácie, ktoré čo pôsobia združujú, áno, združujú túto vekovú kategóriu, teda od detí a mládeže. Čo ste tam, bolo teda jedno, neviem teda koľko, či len jedno, ale minimálne jedno stretnutie vaše, už ste sedeli nad tými jednotlivými bodmi, je tam a bude tam niečo iné, zásadnejšie ako v minulom období, do roku 2013? Zatiaľ sme v časti analytickej, hej, čiže zatiaľ sme analyzovali súčasný stav, všetky tie východiská, identifikovali sme, aké problémy vlastne sú v tejto oblasti. Stanovili sme na základe tej národnej stratégie strategické ciele a teraz vlastne každý ten partner, s ktorým sme uzatvorili dohodu o spolupráci na tomto dokumente, bude vlastne do tých strategických cieľov vlastne doplňať úlohy, ktoré on sám sebe zadá, že ich bude plniť. Uh-huh. Hej. Malo by to byť zjednocujúce, budeme na tom ešte pracovať. Predpokladám, že do konca júna budú už známe aj tie konkrétne aktivity jednotlivých partnerov. Potom si dáme pauzu cez prázdniny, pretože školy nebudú fungovať. Dovtedy už bude jasné aj náš program hospodárskeho sociálneho rozvoja, aby sme aj na ten nadväzovali a niekedy v septembri by sme to mohli uzavrieť. Uh-huh. Predpokladám. A je táto skupina uzavretá? Alebo inak sa spýtam, ak by mal nejaký náš divák, teda občan, nápad dobrý, môže vám prispieť môže niečím? Určite. Niečím, môže že určite. By mohlo? Jednak dáme celý ten návrh dokumentu na verejnú diskusiu. Takže určite sa k nemu každý bude môcť dostať. A každého aktívneho občana privítame. Mhm. Určite. Takže, dobre, a dokedy je to teda otvorené, dokedy vidíte ten termín, že by mohol vzniknúť už konkrétny ten projekt teda na papieri s konkrétnymi schválenými tými bodmi? No, myslím si, že bude to niekedy v septembri. Mhm. Ak by sa nám to podarilo do septembrového mestského zastupiteľstva predložiť, tak to by bol úspech.
Ale nezáleží to len od nás. Jasne. Hej, záleží aj od toho, malo by to byť vlastne následne po schválení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja. Takže uvidíme, ako sa nám to podarí. Následne na toto.